Ahojte, v dnešnom videu si upečieme tento zdravý, šťavnatý makový koláč bez múky a cukru, ktorý je sladený iba ovocím. Obsahuje zdravé tuky, kopec nutrientov, vlákniny a je ozaj výborný a príjemne vláčny. Ak teda hľadáte jednoduchý recept na zdravý a šťavnatý makový koláč, ďalej už hľadať nemusíte. Poďme sa pustiť do prípravy. Na 10 porcií potrebujeme v mixéri spolu rozmixujeme orechy s ovsenými vločkami na jemnú múčku. Vzniknutú múku vysypeme do misky, kde do nej primiešame aj zvyšné sypké suroviny. V mixéri si spolu rozmixujeme banány, jablkové pyré, ďatle, vajcia a kokosový olej do hladka. Túto zmes vmiešame do sypkých surovín. Ďatle odporúčam nechať pred rozmixovaním aspoň 30 minút odmočiť v teplej vode, bude sa s nimi tak pracovať jednoduchšie. Cesto vylejeme do tortovej alebo inej formy a pečieme ho 30 až 35 minút pri 180 stupňoch, pokým nebude koláč upečený. Pred krájaním ho necháme vychladnúť. Makový koláč môžete podávať napríklad preliaty lyžicou gréckeho jogurtu a posypaný orechmi, prípadne horúcim ovocím. Aj tento recept je jeden zo 155 jednoduchých fit receptov, ktoré nájdete v mojej knihe Fit recepty druhý diel. Link ku knihe v slovenčine aj češtine nájdete dole v popise videa. Ja teda dúfam, že recept vyskúšate a dáte mi vedieť, ako vám chutilo. No a ak sa vám recept páčil, poteším sa aj každému lajku a novému odberateľovi. No a okrem tohto YouTube kanálu určite sledujte aj moju stránku fitrecepty.sk, kde stále pridávam nové fit recepty. O týždeň som tu s novým receptom na tieto fit karfiolové mafiny, takže dúfam, že sa tu opäť spolu uvidíme. Zatiaľ sa majte krásne, ahojte!